týchto dňoch sa v meste dokončujú dve investičné akcie zamerané na cyklodopravu. Tou prvou je cyklolávka na ulici pod Lípkou, o ktorej sme vás informovali minulý týždeň v reportáži. Tá bude čoskoro sprístupnená aj s nábehovými cyklochodníkmi. Druhou významnou investíciou je cyklochodník pod Vimbargom, na ktorom sa aktuálne pracuje. Aj keď to, čo vidíme, to ešte nie je projekt v celom rozsahu. My v prvej etape ho budujeme okolo 5. základnej školy v dotyku s oplotením, ktorý sme vymenili. Ideme robiť chodník pre peších, chodník pre cyklistov, sadové úpravy. Pribudne tam 5 cyklistických prístrežkov. V každom budú stojany pre 22 bicyklov, čiže nejakých 110 bicyklov. Čiže naozaj táto škola, aj to okolie pri nej sa stane cyklistickou školou a naozaj miestom ako stvoreným pre cyklo dopravu a cykloturizmus. V druhej etape sa bude pokračovať od kruháča pod Vimbargom v smere na sídlisko a naopak k obchodnému domu. Tu budú vyfrezované nové zelené cyklistické pruhy v celkovej dĺžke 2400 metrov. Hodnota projektu je 660 000 eur. Tento projekt priamo teda nadväzuje na cyklochodník na nábreží rieka Topľa, 1,5 km po jednej strane, 1,5 km po druhej strane a zároveň prepájame s lokalitou Mníchovský potok, tých zhruba 1100-1200 metrov až k tomu altánku na odbočke na Mníchovský potok. Na poslednom mimoriadnom mestskom zastupiteľstve 7. októbra bolo schválené predloženie troch grantových žiadostí. V rámci nich sa počíta s vybudovaním cyklochodníka od križovatky na Veternej ulici pozdĺž ulice Krátky rad s pokračovaním na Slovenskú ulicu. Popred centrum, popred bytové domy, až sa dostávame za Topa Šport na tú spevnenú plochu. Celková dĺžka zhruba 540 metrov. Pribudne tam teda okrem toho cyklochodníka aj verejné osvetlenie. A znova prepájame celý tento dlhý úsek na ulicu Podlípkova, na ten cyklochodník, o ktorom sme hovorili na začiatku, a prepájame ho s nábrežím rieka Topľa. Okruh dotvorí cyklochodník v oblasti Mníchovského potoka. Ten bude začínať pri tom altánku na odbočke Mníchovský potok. Ideme smerom dole okolo potoka Mníchovský potok až k rieke Topľa pod ten viadukt. Dĺžka nejakých 630 metrov. Tam pribudne už cyklochodník, verejné osvetlenie, jedna cyklolávka cez Mníchovský potok, druhá cyklolávka cez samotnú rieku Topľa a cykloprístrešok s cyklostojanom. Vybudovaním tohoto úseku by sme prepojili naše cyklochodníky s obslužnou komunikáciou smerom na Mokroluch. Okrem týchto investícií sa samospráva uchádza aj o menšie výzvy na financovanie cyklostojanov a prístrežkov pri základných školách. Mesto teraz čaká na schválenie grantových žiadostí.